Ahoj, zdraví ťa Paťo z Fontechu. Pred niekoľkými týždňami oficiálne odštartovalo pre mnohých to vôbec najobľúbenejšie ročné obdobie, leto. Hoci na tieto 2 či 3 mesiace čakáš takmer celý rok, keď konečne prídu, neraz sa neubrániš nadávkam a často z teba vyhrkne aj to povestné: Pane Bože, už nech je zase zima. Jednoducho, tepelné podmienky počas leta nie sú práve ideálne a preto vyhľadávame v júli a auguste aspoň nejakú tú formu ochladenia. Na tú si potrpíme najmä po vykonaní nejakej náročnej fyzickej aktivity, kedy naše telo nie je zrovna v správnej kondícii. Po príchode domov však môžeme jednoducho schladiť vďaka klimatizácii. Ich výrobou sa zaoberá viacero spoločností, no zo štandardu vystupuje japonský Daikin. Ten využil všetky svoje viac ako 90-ročné skúsenosti pri navrhovaní klimatizácie s názvom Ururu Sarara, čo v preklade znamená zvlhčovanie a odvlhčovanie. Celkovo sa jedná o jedinú klimatizáciu na svete, ktorá dokáže nielen chladiť vzduch v miestnosti, ale ho aj čistiť, vykurovať, zvlhčovať, odvlhčovať či dokonca vetrať. Toto vetranie funguje vďaka špeciálnemu vzduchotechnickému potrubiu, ktoré privádza čerstvý filtrovaný vzduch z exteriéru priamo do interiéru. Rovnako sofistikovanie je v prípade potreby do miestnosti privádzaná aj vlhkosť. Všetky spomenuté činnosti robí tento prístroj inteligentne a hlavne potichu. Jeho prevádzka vytvára hluk na úrovni niečo len 20 decibelov, čo si pri vykonávaní bežných činností ani len nevšimneš. Rozhodne si ale všimneš rovnomerné rozvrstvenie teplôt vo všetkých častiach miestnosti, o ktoré sa stará dvojité nasávanie vzduchu, ale aj špeciálne tvarované klapky. Tie však nikdy nie sú nasmerované priamo na teba, nakoľko klimatizácia Ururu disponuje hneď 2 senzormi, ktoré neustále sledujú tvoj pohyb. Vďaka tomu sa nemusíš obávať nepríjemného prievanu. Ako som už spomínal, klimatizácia Ururu je, čo sa týka množstva funkcií, na mile ďaleko od svojej konkurencie. Svedčí o tom aj automatické čistenie filtra, ktoré šetrí nielen čas, ale aj tvoju peňaženku. Aby toho nebolo málo, toto zariadenie možno bez problémov ovládať so smartfónom alebo tabletom, nakoľko disponuje integrovaným Wi-Fi adaptérom. Ten príjma signály skrz internetové pripojenie, čo znamená, že ho možno ovládať skutočne odkiaľkoľvek. Vďaka tejto appke si dokážeš upraviť teplotu chladenia miestnosti, rýchlosť ventilátora, ale aj naplánovať konkrétny čas, v ktorom chceš, aby klimatizácia pracovala. Hoci o tom v tomto teple zrejme počuješ nerád, no pomocou smartfónu môžeš Ururu Sarara pokojne prepnúť aj do režimu vykurovania. Taktiež môžeš spustiť už niekoľkokrát spomínané odvlhčovanie a čistenie vzduchu, ktoré je doslova spásou pre ľudí s respiračnými problémami a alergiami. Pohodlí domova je ďalšie ovládanie riešené cez ovládač, s ktorým toho možno ovládať ešte viac ako cez smartfón. Samozrejme, klimatizáciu nemožno aj jednoducho vypnúť, no z dlhodobého hľadiska sa to neodporúča. Pri nárazovom vychladení miestnosti sa totiž spotrebuje omnoho väčšie množstvo energie, ako keď klimatizácia beží pravidelne niekoľko hodín denne. Takéto nárazové používanie síce dokáže vychladiť vzduch miestnosti, no chladne prenikne do stien a vysoká teplota je tak zaraz späť. Klimatizácia Ururu Sarara je dodávaná v 3 výkonových verziách, a to 2,5 kW, 3,5 kW a 5 kW, pričom všetky z nich spĺňajú energetickú triedu A+++. Priemerná ročná spotreba tej základnej činí 40 eur, strednej 55 a tej najvýkonnejšej zhruba 75 eur. Nejde teda o nič tragické a z dlhodobého hľadiska sa investícia do tejto klimatizácie rozhodne vyplatí. Treba mať však na pamäti, že tak ako sa treba starať o klimatizáciu v aute, sa treba starať aj o tú v domácnosti. Našťastie však Daikin ponúka všetkým svojim zákazníkom službu Stand by Me, ktorá zabezpečuje všetkú údržbu spojenú s klimatizáciou. Navyše po jej aktivovaní získaš 1 rok záruky naviac. Ako si mohol vidieť, už aj klimatizácie nám dokážu ponúknuť nadupané technológie a smart funkcie. Počas letných horúčav, no dokonca aj počas tuhých zimných mesiacov ti dokážu tieto zariadenia poskytnúť patričný komfort. Ak sa teda chceš o Ururu Sarara dozvedieť niečo viac, nahliadni dole do popisu. A hlavne nezabudni sledovať Fontech, aby si bol v obraze aj zajtra.